Ahojte. Ahojte. Dnes vám ukážem, ako získať žeby zdarma pre Brawl Stars. Ako vidíte, funguje to. Ak chcete viac videí ako je toto, zanechajte páči sa mi to a prihláste sa k odberu. Chlapci, ale tentokrát je to fakt 100% búkština, od odpadnete. Gemáčne sa normálne sypú, super sa rozdáva, gemy zadarmo. Cože? Free gemy? Gemy zadarmo! Pre vás všetkých, áno! Poďme sa na to spolu pozrieť, ako dokážete aj vy získať úplne zadarmo od Supercellu, ktorý sa úplne pomiatol. Gemy do Bravo Stars, áno! Počkaj, prepínam normálneho režimu, chlapci. Včera spustil Supercell veľkú novinku, veľkú lepú vec, ktorú aj vy môžete využiť na to, aby si získali zadarmo Stardropy aj gemy. Jediné, čo po vás za to chcem ako protihodnotu, je odber. Dajte si iba odber a budem spokojný. A tým mi poďakujete najviac. Plus like pod videjko. Ďakujem všetkým, ktorí odberajú. Stúpame, ty vole, jak tráva, čo rastie venku, teraz na jar. Chlapci, jediné, čo treba spraviť, aby ste dostali gemy zadarmo, je otvoriť si supercell.com stránku. Je to oficiálna stránka, žiadne Bravo Slovensko. bravoslovensko.sk slovensko.com. Tu ideš do storu, prepojíš si samozrejme svoj účet, ja už mám prepojené svoje Supercell ID, vybereš si, ktorú hru chceš. Je tu Brawl Stars Store, bravostars.sk Slovensko a už tu vidíš, že tu máš fajnové ponuky, ktoré máš rovnako aj v hre. S tým rozdielom, že Supercell chce, aby si nakupoval cez túto stránku, lebo akože obchádzajú tým v podstate App Store poplatky a Google Store poplatky, tak teraz pustil novinku a to je nejaký taký vernostný program, ako keď ideš do Teska a máš klub kartu. Proste vracajú ti nejaké body, za ktoré môžeš dostať gemy zdarma pre Brawl Stars. Ak sa to hovoríš, Fifčo, ja nechcem kupovať gemy, ja som free to play. Aj pre teba sú tu odmeny. Včera spustili som s tou parádnou šimou, ináč spustili to asi hodinku, dve potom, čo som kúpil gemy za 100 eurá. Boha, takže nedostal som z toho žiadnu odmenu. Nevadí, získame na budúce. Tu z dola na teba vybeháva bonus. Keď si to otvoríš, tak máš to normálne cestu bonusov, ktoré dostávaš buď nakupovaním, alebo teraz výborný oznam pre všetkých free-to-play hráčov, sú tu aj questy. Tu vidíš, hral som 15 dní po sebe, získal som 15 bodov. Zapasil som 25 krát, získal som 40 bodov. Kompletoval som Brawl Pass 45 bodov, ktoré môžem túto premeniť. Hore vidíš, za 10 gemov zadarmo, nemáte za čo. Dáš claim a dívaj sa teraz na moju hru. 1068 gemov, bam claim. Počkáš si a je to rovno tu v sekunde, keď mi došli, je to tam hneď v sekunde, ako vidíte, funguje to. Plus, divaj sa, teraz tento moment klikám na Star Drop Claim, divaj, aha. Ako vidíte, funguje to. A hneď otváraš Stardrop. Zadarmo. Takže za mňa výborná vec. Sleduj si tie questy, oni sa asi budú časom obnovovať. Môžeš to získať na tejto ceste ďalších 5 gemov Stardrop. Je to akože malá odmena, ale pre free-to-play hráčov to strašne zaváži. Plus to nie je jediná výhoda tohto storu. Sú tu podobom všetky oferky aj z hry, ktoré, ako si moje všimnú moje hre, stojí napríklad táto oferka 12 eur. Tu stojí 250 korún. 250 korún je v prepočte iba 10 eur. To je ako, zdá sa, že 2 eurá je malá zľava, ale keď si kupuješ 2000 gemov, tak v hre to stojí 120 eur a tuto stojí po prevode iba 100 eur. Ja som v Česku, preto mi hádzajú české ceny, ale odporúčam vám stiahnuť nejakú free VPN, hodiť sa do Česka a máš vlastnejšie gemy, aj oferky, aj všetko, keď kupuješ. Aj členstvo na mom kanáli stojí, neviem z akého dôvodu, 30 korún v českých korunách a 2 eurá v eurách, čo je neporovnateľné vlastnejšie. Veľa členstiev aj do iných vecí, alebo aj do iných hier. Proste keď hocičo platíš, plat v českých korunách, oni to má vlastnejšie, Češi majú lepší život, chápeš? Aj Brawl Pass tu stojí iba 10 eur, v eurách to je 12 eur. A získavaš tým aj tie body, môžeš postupovať v tejto ceste a zbierať zadarmo odmeny. Výborná vec. Ja už oferky iba cez túto stránku. Ak máte náhodou skúsenosť s tým, kde sú gemy ešte vlastnejšie, v akej krajine vieš nakúpiť ešte vlastnejšie, napíš mi do komentárov, ja som to googlil a nedogooglil som sa. Lebo keď Češi to má vlastnejšie, isto sú nejaké krajiny, kde je to ešte vlastnejšie, možno si myslím. Každopádne škoda, že keď robím takéto videjko, stále nemám svoj kodík, ale od 29.5. keď spustia Squad Boosters globálne, tak bude mať svoj kódik na mesiac. Dám o tom ešte vedieť, takže dúfam, že potom dá čo pokúpiť sa aj cez tento store. Každopádne dajte mi vedieť do komentárov, či sa vám to podarilo spojazniť, či ste dostali vaše gemy. Rád som vám pomohol, také kratšie videjko, dneska ešte bude jedno Brawl Stars, takže dávaj si odber, ďakujem krásne. Krátka informačka, je to nové, aby ste vedeli. Ďakujem za pozretie, majte krásny deň, ľúče s vami, Fifko. Aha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 h
Ja za chvíľku, ja zmutujem podľa mňa. Jak mutujú brawlery, tak ja zmutujem za chvíľku a budem normálne taký budem. Taký budem. Vdevať rýchlo, no vypni to, rýchlo to vypni.